piatok 8. júna sa v amfiteátri Domu kultúry hralo, spievalo, ale hlavne tancovalo. Svoje pokračovanie tu malo podujatie Holíckej základnej umeleckej školy nazvané Hudobno-tanečná show. V jej úvode sa v 7 choreografiách predstavilo 53 detí vo veku od 5 do 13 rokov, ktorých pripravila učiteľka Mária Kutalová. Chcú stále vymýšľať, robia ham-ham style. Deti sa chcú hrať, hrať sa a zabávať. Chcú stále vymýšľať, robia ham-ham style. Toto vystúpenie bolo pre Máriu Kutalovú symbolickou rozlúčkou s Holíckou Zuškou, s deťmi tanečného odboru a ich rodičmi. Počas 5 rokov pôsobenia na škole odovzdala skúsenosti a vedomosti desiatkám nádejným tanečným talentom, ktoré svoje nadanie predviedli na niekoľkých súťažných podujatiach a viacerých kultúrno-spoločenských akciách. V ďalšej časti programu sa o slovo prihlásili mladí hudobníci zo školskej skupiny The Band. Návštevníci si mali možnosť vypočuť úspešnú holícku skupinu, ktorá na nedávnej medzinárodnej súťaži Žarnovické pódium získala hlavnú cenu. Speváčka Monika Davideková si navyše odniesla ocenenie za najlepší vokálny prejav. Ach, jak hořké, hořké je sklamání, když človek je dožene. Pódium potom patrilo predovšetkým žiakom, ktorí navštevujú tanečný odbor Holíckej Zušky na pobočke v Brodskom. Pod vedením učiteľky Barbory Exnerovej nacvičili a predviedli aj choreografie, s ktorými uspeli na tohtoročných súťažiach Senecká dúha a Beatforum, odkiaľ si priviezli spolu 8 medailových ocenení, z toho 3 najcennejšie. Úspešným tanečníkom Holíckej Zušky aj učiteľke riaditeľ školy Peter Kovárik so svojou zástupkyňou Veronikou Zapletalovou poblahoprial a odovzdal zaslúžené odmeny. Program popredkávali melódie populárnych skladieb súčasnej hudobnej scény v podaní speváckych solistiek. Záver patril tradičnej čerešničke na torte, o ktorú sa svojim strhujúcim predstavením postarali žiaci tanečného odboru.